možno to nebude. Treba pribíjať. Asi 5000 stupňov Slovácka sa daj. Zapni klímu. Naštartujem, otvorím. Čau. Ale nie, že je to voľné. Zase bolo. No, Miloš. Čau, ahoj. Počkaj, Miško, počkaj, stoj. Sali, poď. Malino, keď pôjdeš, natlač sa v duchu, dobre? Aby si išiel dole sami cez tie hrbov. Takže keď kolo sami pôjde tu, tak tu bude stred auta a to dá. Keď bude tu stred auta, to bude nápad. Áno, je to veľmi nízke. Kapajš na tú auto. Krásne je. Brutálne je, tak? Ale chcelo by to benzín, 3 liter. Musíme ho Vieš preskočiť. čo, chcelo by to 510 Nm to má. 610. 510, no. Tam keď tomu dáš plný kokot, otrhneš karta. Dobre? Dobre, dobre, dobre. Dobre, toto dáš, to je poď. Dobre, je to v suchu. A tam ďalšia. Ďalší, čo? No. Čo naše SBS na tých kolesách? To je značka diskov, vieš? Aj? Čau. A tak Bruderval má na čo to? Neviem. For. Čau. Čau, Dulo, čau. Dulo? Dvere. Čaute. Čau, čau, Macil, čau. No, pôjde, môžete ísť. Ahojte, čau, čau. Voláme si, dobre? Áno. Dobre, dobre. Pekne umyté. Pekná posudka. Áno, sú.